ukážem vám, ako jeden z najmocnejších Božích mužov v Biblii dočasne stratil kontrolu nad životom a ako ju znovu získal. Hovoríme o Eliášovi a jeho boji s Jezabel. Príbeh dobre poznáte, ale pripomeňme si niektoré okolnosti. Pamätajte, v krajine je hladomor a on zvoláva všetkých bálových prorokov. Je tam 450 bálových prorokov a 400 prorokov bohyne Ašery. Spolu je to 850 falošných prorokov. Postavia dva oltáre, jeden bálovi a Ašere, druhý nebeskému otcovi. Viete, že Eliáš čaká, kým sa márne snažia privolať oheň na svoj oltár. Ich Boh neodpovedá. Je hluchý, nemý a úplne zbytočný. Potom naleje 12 džbánov vody na svoj oltár a vykope okolo neho priekopu, predniesie krátku modlitbu a Boží oheň zostúpi, spáli nielen obeť na oltári, ale aj všetku vodu naokolo. A ľudia padnú na tvár a povedia, Boh je Boh, on je Boh, Jehova je Boh. Prorok Eliáš zdvihne meč a povie každému, aby vzal svoj meč a zviažu tých prorokov, zvedú ich dolu k potoku Kidron a zabijú každého z nich 850 falošných prorokov. Achab to všetko sleduje zo svojho kráľovského voza na úpetí hory. A zrazu sa prorok vráti na kopec a začne sa modliť. Povie, vidím oblak veľký asi ako ľudská dlaň. Predbehne Achabov voz do mesta Jezreel. Pamätajte, že ho predbehol. Je to asi 18 mil. Tento starý prorok predbehol kráľove kone. Najlepšie v krajine. To je Duch Svätý. Ja mám šťastie, ak zabehnem 3 bloky vo svojom veku. Viem, že bol starší než ja a bežal 18 mil, predbehol ich. Zostúpil na neho Duch Svätý. Aleluja. Teraz sedí vonku. Zjavne sedí niekde v meste a čaká. Uvažuje, či možno teraz nastal ten čas. Je taký nadšený. Keď Achab prerozpráva celú túto udalosť, ako zostúpil oheň, určite v nej vzbudí bázeň pred Bohom. A keď zistí, že 850 jej prorokov, ktorí sedávali pri jej stole a ktorých financovala, ktorých platila a všetko to falošné uctievanie, čo zaviedla v Jeruzaleme a Júdsku, bude sa triasť, lebo v meste vypukne vzbura. Myslím, že čakal na vzburu. Myslím, že čakal, že si zbalí veci, nasadne na kráľovský voz a ujde z mesta. Ale to sa nestalo. Biblia hovorí, že poslala posla. Poslala posla. A poviem vám niečo, priatelia. Tu je zbožný, svätý a spravodlivý muž. Tento muž koná v moci a pomazaní Ducha Svätého. Tento muž je vo všetkom, čo hovorí a robí, vedený Duchom Svätým. Tento muž je bez hriechu, nežije v hriechu. Je spravodlivý, zbožný, nábožný, je v Božej vôli. Sám pod Božím pomazaním vykonal jedno z najväčších diel Božieho ducha v dejinách Izraela. A teraz je plný viery. Je nadšený. Boh chystá veľké prebudenie v krajine. Boh bude mocne pôsobiť. A pozor, keď vás Boh požehná. Dajte si pozor, keď žijete čistým, svätým životom, Božia ruka je na vás a myslíte si, že už to pôjde hladko. Odteraz je všetko v poriadku. Nie. Vtedy prichádza Satanov posol. Vtedy diabol posiela svojho posla. V tomto príbehu sú teraz dve bitky. Sú tu dve bitky. Jedna je na vrchu medzi diablom a Božím ľudom na zemi. Vidíte, tá bitka hore nebola Eliášovou bitkou. To bol Boží boj. Bolo to medzi Jezabel, ktorá bola vtelením diabla. Diabol sa v nej vtelil. Ak Eliáš čaká na jej pokánie, čaká márne, lebo diabol sa kajať nemôže. Diabol je mimo pokánia. Je taký zatvrdnutý, že nie je možné, aby sa kajal. Ona sa určite kajať nebude. A sú tu dve bitky. Jedna bitka je na vrchu. To je spoločný boj Božieho ľudu. Alebo cirkev proti duchu skazenosti doby.
Viete, v našej krajine prebieha boj, do ktorého sme všetci zapojení, cirkev. Máme kresťanov, ktorí protestujú proti potratom, čo je úžasné. Máme kresťanov, ktorí sa modlia a vstupujú do politiky, aby zmenili vládu zvnútra, čo je chválihodné. Toto sú spoločné boje tela Kristovho proti hriechu vonku, proti vplyvu homosexuality. Toto sú veľké boje cirkvi, ale v skutočnosti to nie sú naše boje. Je to Boh proti diablovi. Ale viete, jedna vec je byť zapojený do takejto veľkej bitky, do tohto boja spoločenstva proti hriechu a diablovi, ale druhá vec je, keď sa to stane osobným bojom, keď už nejde o boj proti homosexualite vonku, nejde o demonstrácie či pochody za politické veci alebo proti potratom, ale diabol povie, hej, spôsobil si dosť škody môjmu kráľovstvu. Si modliaci sa človek, máš Ducha Svätého a poškodil si moje kráľovstvo. Teraz z toho urobím osobný boj medzi mnou a tebou. Teraz je to osobný boj. Jedna z týchto bitiek končí a diabol cez Jezábel hovorí, postavil si sa proti mne. Teraz ťa dostanem, idem po tebe. Nejdem po celej cirkvi. Označím ťa, ukážem na teba v celom dáve. 7000 prorokov sa neskláňalo pred Bálom. Tí posla nedostali. Eliáš dostal posla, on dostal posla. Tu je muž, ktorý má vášne ako my. Bol rovnako obyčajný ako ty a ja. Bol to muž, ktorý cítil, smútil, plakal, smial sa. Ale dnes večer uvidíte, ako sa príbeh odvíja. Muž veľkých víťazstiev, účinný proti moci pekla, no keď na ňoho zaútočí nepriateľ, stráca kontrolu. Eliášov osobný boj je teraz priamo tu, pred bránami Izraelu. Tento muž pravdepodobne túži vidieť koniec Eliáša v meste. Chcel Jezábel preč, tak veľmi túžil, aby Boh očistil národ, že by zaplatil čokoľvek, len aby ju zbavil moci a vyriešil túto zlobu. A myslím, že je tu ešte niečo, čím sa Boh zaoberá. Zaoberá sa určitou pýchou v tomto mužovi, pretože neskôr sa tá pýcha prejavila na hore, keď bol sám s Bohom, pamätáte, povedal, som jediný, kto zostal verný Bohu v celej krajine, som jediný, kto zostal. Bol istý slávny televízny evangelista, ktorý tesne pred pádom vyhlásil v televízii niečo, čo ma šokovalo. Povedal, toto je jediná služba, ktorú Boh pomazal na oslovenie sveta. A mal videnie stovky žencov, ktorí všetci patrili jemu. Všetci žali na žatevnom poli. To všetko boli jeho žatevné stroje. Nie, ľudia, to bola pýcha, ktorá podľa Biblie predchádza pádu. A možno je v tomto mužovi trocha pýchy. Je jediný, kto zostal v krajine. Achab povedal Jezábel všetko, čo Eliáš urobil a ako zabil prorokov. Potom Jezábel poslala k Eliášovi posla. Eliáš tu sedí a čaká, kedy vypukne prebudenie. Čaká, kým bude Jezábel buď zabitá, alebo odstránená. Namiesto toho dostane posla od Satana, od samotného diabla. A tu je, čo mu povedal. Povedala, nech ma bohovia potrestajú, ak ťa zajtra o tomto čase nezabijem. Inými slovami, zabil si mojich prorokov, ja zabijem teba. Pane, zostáva vám 24 hodín života. Zajtra večer o tomto čase budeš mŕtvy. Tento muž nie je v nebezpečenstve, lebo pamätáte na Elizea? Nevidel Elizeus mocné vojsko? Videl ho na koňoch. Videl zástup Božej armády. Takže je to tá istá armáda, čo obklopuje Eliáša. Eliášovi nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Najprv hovorí, počúvajte jej slova, nech mi bohovia urobia. Prisahá na bohov, ktorí práve zlyhali.
prísaha na bohov, čo nevedeli odpovedať. Čoho sa teda bojí? Videl to, mal dôkaz priamo pred očami. Prísaha na Boha, ktorého on porazil. A nie je v žiadnom nebezpečenstve. Ľudia, je mi jedno, ako diabol klame. Je mi jedno, ako sa na vás oborí. Nie ste v žiadnom nebezpečenstve. Nie ste v žiadnom ohrození. Bez Božieho dovolenia sa vás nemôže dotknúť. Žiadna šanca. Eliáš, si mŕtvý muž. Milujem to. Boh dovolil túto osobnú výzvu z dôvodu. Je iné čeliť hriechom celého sveta. Ale keď diabol zaútočí osobne, pozor. Keď diabol obviňuje, je iné, keď sa zameria len na vás. Vidíte, strach šíri cez klamstva. Musí klamať, aby vyvolal tento strach. Eliáš z panikári. Za pár hodín sa zmení z tej svätej odvahy, istoty a duchovnej autority na vystrašeného, zúfalého, zmeteného chlapa na úteku. Vstal a utekal o život. Utekal o život. Pozrite, ľudia, diabol sa ho nesnaží zabiť. Diabol nemá záujem vás zabiť. Nejde mu o vašu smrť. Ide mu o váš život. Chce ovládať váš život, nie vašu smrť. Ako som už raz vravel, neviem, či si pamätáte. Predstavte si diabla na pohrebe kresťana, ako vraví, ja som spôsobil tú nehodu. Nemôže to urobiť bez Božieho dovolenia. A ja som ho zabil. No, nebude sa tešiť z posielania ľudí do neba. Ach, ďalší, ktorého som poslal do neba. Ups, zlý kanál. Nie, nemá záujem poslať tohto muža do slávy. Chce ho trápiť, chce ho udržať nažive a mučiť. Diabol nemá záujem vás zabiť. Ide po tebe, nechce ťa zabiť, chce ťa urobiť nešťastným. Chce ťa urobiť nešťastným, neveriacím, plným pochybností, strachu a viny. Satan vie, že veriaci, ktorí žijú Božím slovom a vierou, sú silní. Je to Duch Svätý, ktorý v nich pôsobí. Áno, Duch Svätý má kontrolu, ale my sme nástroje, cez ktoré sa prejavuje. Tak čo urobí? Pokúsi sa klamstvami vyvolať paniku a odviesť ťa od Boha. A teraz vidíme tohto muža pod borievkou, ako prosí Boha o smrť. Je zvláštne, že muž prosí o smrť, keď práve uteká, aby si život zachránil. To mi nedáva zmysel. Uteká, aby si zachránil život a pritom hovorí, Pane, zabij ma. Už nechcem žiť. Jeremiáš zažil podobný boj. Nepoddávaj sa tomu. V Jeremiášovi 20:14-18 hovorí to isté. Pane, oklamal si ma. Ak sa pozriete na 11. verš, len 3 verše predtým má úžasné svedectvo. Hovorí, Pán je so mnou ako mocný bojovník, moji prenasledovatelia sa potknú. Nezvíťazia. Budú veľmi zahanbení, lebo sa im nebude dariť. Ich večná hanba nebude nikdy zabudnutá. Spievajte Pánovi, chváľte ho, lebo vyslobodil dušu úbohého z rúk zločincov. Viete, nádherné svedectvo. Boh má všetko pod kontrolou. Boh vás vyslobodí. A zrazu prichádza pašchúr, správca chrámu, hodí ho do väzenia a obviní z falošného prorokovania. A potom počujete proroka vo väzení, proroka Jeremiáša za mrežami. A on hovorí, Bože, oklamal si ma. A ak si prečítate kapitolu 20, verše 14 až 18, je to... hrozná sťažnosť Božieho muža. Povedal, Pane, oklamal si ma, opustil si ma, chcem zomrieť. Čo sa stalo? Zmetok padá na proroka. O Pane, oklamal si ma a ja som bol oklamaný, bol som podvedený. Si silnejší ako ja a zvíťazil si nado mnou. Každý deň som terčom posmechu. Všetci sa mi vysmievajú. Hovorí, Pane, nedodržal si slovo, nesplnil si, čo si sľúbil, príliš si ma skúšal.
Cítim sa oklamaný. Chcem sa s tebou o tom porozprávať. Niektorí nechápu, prečo Boh dovolí diablovi na nich zaútočiť. Že tento kresťan, žijúci čisto pred Pánom, túžiaci len páčiť sa Bohu, niekto, kto bol v Božom slove, kto kráčal v duchu, niekto, kto túži len plniť Božiu vôľu, vzdal sa svojej vôle a zrazu sa stane terčom pekla. Zrazu diabol útočí, seje paniku, vyhráža sa, posiela poslov z pekla a hovorí, ste mŕtvi, idem po vás. Všade ukazuje, že vás chce zničiť a chce vyvolať tento strach. Boh v tomto čase často dovolí obdobie veľkej skúšky. Snaží sa v tomto prorokovi dosiahnuť niečo, čo sa ešte nepodarilo. Napriek minulým úspechom, Boh v ňom stále niečo hľadá, lebo má preňho väčšiu úlohu. Môžete si myslieť, Boh je so mnou, v minulosti ma tak požehnal. Ale ak vás chce Boh použiť vo väčšej miere, ak chce vaše svedectvo zväčšiť, alebo vám otvoriť širšie dvere svojich požehnaní, musí vás priviesť na miesto skúšky. Napríklad tí, čo doja hady pre medicínu, naozaj hady doja. Videl som to na Floride. A to, čo robia, vhodia ich rovno do hadej jamy, aby ich učili. Nechcem byť lekárskym dojičom hadov. Ale Boh ťa niekedy nechá ísť do hadej jamy, aby ťa naučil, ako z nej získať požehnanie. K tomu sa dostaneme neskôr. Jeremiáš povedal, keď k nemu prišiel nepriateľ a diablov posol, diabol mu kázal utiecť. A Nehemiáš odvetil, či má taký muž ako ja utiecť? Neutečiem. Mnohí z nás nepotrebujú počuť, buďte vytrvalí, neutekajte. Nepotrebujete to, lebo ste už utiekli. Už utekáte. Je neskoro. Už utekáte. Toto posolstvo je pre vás, ktorí ste utekali. Pre tých v panike, v depresii, ktorí hovoria, že sa snažia slúžiť Bohu. Nikto mi nepovie, že nemilujem Ježiša. Viem, že ma oslobodil od hriechu. Poznám svoje srdce. Ak vôbec poznám svoje srdce, nechcem sa vrátiť k hriechu. Ale stále nechápete, ako vás nepriateľ môže pokúšať, snažiť sa vás premôcť a prinútiť vrátiť sa k starým hriechom kvôli tej túžbe. Hovorím k chlapcom tu a ostatným v celom zhromaždení. To je to, čo robí diabol. Chce, aby ste utekali. Niektorí z vás ešte nie ste vonku, ale vo svojom duchu už bežíte. Už ste sa otočili, je vo vás panika, je vo vás strach. Bojíte sa, diabol ma dostane. Bojíte sa, že úplne opustíte Boha a stratíte všetko. Teraz vám poviem, ako môžete znovu získať kontrolu nad svojim životom. Ak diabol už prišiel a podarilo sa mu priniesť na vás depresiu, strach, vinu a odsúdenie. A viem, že to dnes Boh vložil do môjho srdca. Boh mi to naozaj položil na srdce, že tu dnes budú ľudia, ktorých depresia sa vymkla spod kontroly. Strach vo vás sa vymkol spod kontroly. Tu je list, ktorý som dnes dostal od sestry. Vrátili sa domov. Boli preč. Vrátili sa domov. Skupina tínedžerov sa dostala do domu a úplne ho prevrátila. Zničil takmer všetko v dohľade. 12-13 ročná dcéra mala transplantáciu obličky, ktorá zlyhala. Transplantácia zlyhala. V ten deň prišiel list, že prídu o dom kvôli dlžným daňam. Hypotekárna spoločnosť tlačí na nich. Myslím, že majú ešte 4 alebo 5 dní. Strata domu, dieťa v zúfalstve, zničený dom. Na konci listu drahá sestra napísala,
pastor, budem dôverovať Bohu. Budem dôverovať Bohu cez to všetko. Ale viete, čo je úžasné? Táto sestra nedávno plakala a vravela: brat Dave, pastor, Boh so mnou naozaj pracuje. Počula som svedectvo. Dám mu všetko. Možno som ho sklamala, ale chcem ho hľadať celým srdcom. A ja som si myslel, že teraz sa veci zmenia. Ona je mala toľko problémov doma s manželom a rodinou. Teraz možno toto bude odpoveď. A cítil som sa naozaj dobre. Potom som dostal list o tom, čo sa stalo od svedectva o spravodlivosti a oddanosti Bohu. A teraz prichádza posol Satana. Snaží sa ju vrátiť k starému životu strachu, pochyb o Bohu, pýtajúc sa, kde si? Snažím sa robiť, čo môžem. Milujem ťa, modlím sa, čítam Bibliu, hľadám tvoju tvár. Prečo? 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 Prečo teraz? A prorok Eliáš sedí pod borievkou a vraví: o Páne môj Bože, položil som svoj život za teba. Horlil som za tvoju svetosť. A pozri, čo si dopustil. Dovolil si tej žene znovu prevziať kontrolu. A tento muž sedí v púšti úplne bez kontroly. Uteká. Stratil svoj úsudok. Stratil rozlišovanie. Je plný strachu. Je v depresii. Je na dne. Bože, opustil si ma. Bože, sklamal si ma. Dobre, ako sa tento muž dostane späť ku kontrole? A ako získať späť kontrolu, keď sa to stane? Predovšetkým si musíte uvedomiť, že Boh je s vami, aj keď utekáte. Počuli ste ma? Boh je s vami, aj keď utekáte. Eliáš je zúfalý, zmetený a vystrašený. Chce to vzdať. Tak čo Boh urobí? Potrestá ho? Pokarhá ho? Zbičuje ho? Pýta sa, kde je tvoja moc? Kde je tvoja sila? Prečo utekáš? Nie, vôbec nie. Pošle mu anjela ako osobného sluhu a kuchára, aby mu pripravil jedlo, čo vydrží 40 dní a nocí. To je teda poriadne jedlo. Bolo to nadprirodzené jedlo. Keď Boh poslal anjela k Eliášovi pod borievku, viem, čo mu prikázal. Myslím, že anjelovi povedal: Eliáš je môj služobník. Poslal som ho na misiu. Myslí si, že zlyhal. Trpí. Buď k nemu láskavý a trpezlivý. Hovor s ním jemne. Stále ho milujem. Myslí si, že som ho opustil. Myslí si, že je koniec, ale je to len začiatok. Pracujem v ňom a on o tom ani nevie. Nerozumie tomu. Chcem, aby ste mu uvarili dobré jedlo. Chcem, aby sa cítil pohodlne. Povzbuďte ho a povedzte mu, že musí ísť ďalej silou tohto jedla, nie vlastnými silami. Vtedy Boh prichádza, keď ťa dovedie nakoniec tvojich síl. Anjel povedal Eliášovi, že to nezvládne vlastnými silami. Budeš musieť ísť ďalej silou tohto nadprirodzeného jedla. Priatelia, toto je Božie slovo. Aleluja. Poslal nám svoje slovo, aby prinieslo uzdravenie. Poslal anjela. Ó, sláva Bohu. Čo, neviem, čo bolo v tom jedle. Cesta je pre neho príliš náročná. Nezvládne to bez jedla a pitia, ktoré mu dávam. Toto by sme mali všetci pochopiť. Nie je ťažké chápať slovo a piť víno ducha. Chápete, čo prorok hovorí? Cesta je pre vás príliš ťažká. To, čo vám teraz hovorí, je, že to, čím prechádzate, je pre vás príliš ťažké. Sami to nezvládnete. Táto cesta je príliš náročná. To je jediné, čo môžem tejto sestre povedať. Bude tu v nedeľu ráno, povedala, a ak ju uvidím v zákulisí, asi jej poviem, že je to na ňu priveľa. Nezvládnete to. Vie to, ale treba jej pripomenúť, že sa teraz musí len zveriť do Ježišovho náručia a odpočinúť si. Pane, prekonám túto búrku, či už prežijem, alebo nie. Som tvoj služobník. Mojou úlohou je hľadieť na teba a dôverovať ti. Čo iné môžete urobiť? Nemôžete sa z toho vybojovať. Aleluja.
povedal, oznám môjmu služobníkovi, že je to príliš, ale dám mu silu. Nakrmím ho, poskytnem mu všetko potrebné, aby to zvládol. Aleluja. Kamkoľvek bežíte, čokoľvek to je, Boh je stále s vami, aj keď utekáte. Bol s ním aj počas jeho úteku. Však, nie je to úžasné? Povedal, nikdy ťa neopustím, nikdy ťa nezanechám. Nezáleží, čím prechádzaš. Nezáleží, čo ti diabol hovorí. Hovorí ti, že si na nič, si bezcenný, si bezmocný. Boh vraví, som stále s tebou. Anjel Pána táborí okolo teba. Anjel Pána je s tebou. Prevzatie kontroly vyžaduje počúvať tichý Boží hlas. A viete, čo vám povie? Čo tu robíš v tomto stave? Čo robíš? Skrývaš sa. Čo robíš? Uzatváraš sa a sústredíš na problém. No tak. Niektorí ste príliš zameraní na minulé zranenia. Sústredíte sa na dávne zranenia od iných. A žijete z toho. Skrývate sa v jaskyni depresie, úzkosti a strachu. Zabúdaš, že slúbil ochranu tvojej mysle a tela. A ja som bol ešte malý chlapec. Pýta sa, čo to robíš? Stále sedím v tejto situácii. Prečo tu sedíš? Hovorí, Eliáš, ako dlho necháš diabla klamať ťa? Ako dlho to bude trvať? Ľudia, pýtam sa, niektorí ste v otroctve mesiace či roky. Kedy sa to skončí? Tvrdíte, že kríž nemá víťazstvo. Hovoríte, že hľadáte len úľavu, nie oslobodenie. Nie, Boh nechce len úľavu. On vám dáva oslobodenie. Pýta sa Eliáš, kedy sa zobudíš a skončíš túto hlúposť. Toto skrývanie. Niektorí sa skrývate vo svojom probléme. Skrývali ste sa vo svojom zúfalstve. Utápali ste sa vo svojej vine. Otázka znie, ako dlho to necháte pokračovať? Nemusíte utekať, nie je sa čoho báť. Nie som na teba nahnevaný. Potrebujem ťa. Tvoja práca nie je dokončená. Len sa teraz zobuď. Pamätaj, kto som ja a kto si ty vo mne. Boh potreboval prísť ku koreňu a príčine. Hľadá niečo v Eliášovi. A viete, čo to je? Boh chcel, aby Eliáš našiel koreň svojho ducha. A tuto je. Teraz ma pozorne počúvajte. Takto rozmýšľa Eliáš. Bože, nechal si diabla, aby ma napadol. Dovolil si diablovi, aby ma trápil. Dovolil si mu vziať mi pokoj. Dovolil si mu naplniť ma strachom. Nezaslúžil som si také zaobchádzanie. Bol som svätý. Poslúchal som, robil všetko, čo si mi kázal. Pustil si na mňa Jezábel. Všetky modlitby, viera, kázne, poslušnosť, oddanosť tebe. A skončím v najväčšom osobnom boji môjho života. Bože, to nedáva zmysel. Nemá to logiku, nezaslúžim si také zaobchádzanie od teba. A to je duch, ktorý Boh v nás hľadá. Keď čelíme skúškam a povieme, Bože, toto si nezaslúžim. Možno kedysi, keď som zlyhal, ale teraz nie. Dovoluješ diablovi ma pokúšať, nepriateľovi útočiť a problémom ma premáhať. Nie je to fér. A toto myslenie chce Boh ukončiť raz a navždy. Pozrite, nezáleží na veľkých skutkoch, ktoré robíte hore na tej hore. Môžete vidieť zázraky, ale musíte osobne zostúpiť a žiť vierou. Iné je mať vieru pre národ, iné mať vieru pre seba. A on nemal vieru v seba. Nie, mal vieru pre celý národ, no nie pre vlastnú bitku s nepriateľom.
Niektorí veríte v uzdravenie rodiny, v prebudenie národa. Veríte, že Boh zvrhne sily tmy, kniežatstva a duchovnú slabosť, ale keď príde vaša malá bitka, padáte. A to je spôsob myslenia, ktoré Boh chce ukončiť raz a navždy. Nevymaníš sa, nezískaš kontrolu, kým nebudeš k Bohu úprimný. Keď sa naučíš odolávať diablovi, Biblia hovorí, že od teba utečie. To je biblická pravda. Mohol odolať Jezábel a ona by utiekla. Ale ako sa naučíš odolávať, kým ťa Pán nepostaví do boja? Ako vieš, že máš silu proti revúcemu diablovi, kým ti nepozrie do tváre? Ak si tréner boxera, použil som to už, čo urobíš? Privedeš do ringu slabého súpera, čo padne po prvom údere? Nie, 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 nie. Získaš to najlepšie, ako sa to volá? Sparring partner? Nájdeš najlepšieho, najsilnejšieho sparring partnera, akého môžeš. Tento tréner, ak naozaj miluje boxera, dá tam najsilnejšieho a nechá ho bojovať. Nechá ho padnúť, aby ho vycvičil, zocelil proti útokom protivníka. A takto ich trénujú. Boh v nás buduje vieru tým, že nás stavia do situácií, kde ju musíme použiť. Ako viete, že máte vieru? Ako môžete vzývať vieru? Ako ju uplatníte, kým nie ste v situácii, kde je nevyhnutná? Je to otázka života a smrti. Boh nás do toho stavia, aby nás vyskúšal. Situácia, v ktorej ste teraz, je skúška. Pripravoval som sa a zazvonil telefón. Nebudem osobný, ale zrazu ďalší hovor a som zahltený problémami s deťmi a vnúčatami. Jeden má ADD, druhý má dyslexiu. Objavili u nich ADD a dyslexiu. A tu ďalšie dieťa volá s vážnymi zdravotnými problémami. A ja pripravujem toto posolstvo. Prišiel som sem, aby som vám povedal. Ako sa správať a získať kontrolu, keď príde nepriateľ a že Boh vás postaví do situácie, kde treba vieru. A zrazu som v tom aj ja. A Pán sa pýta, čo urobíš? Viete, čo som povedal Pánovi? Prechádzal som sa a modlil asi hodinu pred príchodom do kostola. A povedal som, Pane, všetko to vkladám do tvojich rúk. Nemôžem s tým nič urobiť. Je to nad moje sily. Nebudem sa tým trápiť. Nebudem ťa prosiť. Kráčam s tebou v zmluve. Si môj zmluvný partner. Dal som meno tomuto dieťaťu. Toto vnúča ti odovzdávam. Toto vnúča ti odovzdávam. Toto dieťa ti odovzdávam. Toto dieťa ti odovzdávam. Cirkev ti odovzdávam. Všetkých a všetko ti odovzdávam. Povedal som, Pane, už to nie je môj problém. Je tvoj. Je to tvoj problém. Budem ti dôverovať. Budem ti veriť. Nech sa stane čokoľvek. Je to tvoje. Je tvoja. Nebudeš chodiť a hovoriť, toto si nezaslúžim, Pane. Bol som v New Yorku a dal som svoj život. Robil som všetko, žil som sveto a spravodlivo. Prečo to dovoľuješ? Nie, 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 nie. Pán hovorí, skúšam tvoju vieru. Budeš mi teraz dôverovať. Nebudeš kázať len teóriu. Budeš to žiť. Nehovorím vám nič, čo som sám neprežil. Nech je Pán oslávený. Aleluja. Tretie, kontrolu získaš, keď pochopíš Boží zámer v tvojom boji. Chcel ťa urobiť odolným voči diablovi.
Diabol môže prísť, ale ty budeš mať autoritu. Budeš mať svoju silu. Duch Svätý sa chopí tvojej ruky. Tvoja armáda bude mocná s Duchom Svätým proti nepriateľovi. Pretože ste prešli výcvikom, naučili ste sa čeliť záplavám a všetkému, čo ide proti vám. Poviete si, no, toto je diabol, skúsil to pred rokom či mesiacom a Pán ma z toho vyviedol. Dôveroval som mu, vyviedol ma von, teraz mu budem dôverovať. Vyvedie ma a vy obstojíte. Po druhé, pripravuje vás na väčšie využitie vo svojom kráľovstve. Pozrite, čo hovorí Eliášovi. Choď, pomáž Hazaela, Jehua a Elizea. Eliáš bol pripravovaný byť vyvolenou nádobou pre osobitnú prácu. A koho Boh vyberá na osobitnú prácu, vedie cez osobitné skúšky. Aleluja. Tak odtiaľ odišiel. Teraz má kontrolu. Odišiel z tej jaskyne. A to je moje posledné slovo pre vás. Je čas vymaniť sa z toho útlmu a depresie. Je čas vstať a povedať v mene Ježiša. Diabol, už ma nedržíš. Už mi viac nebudeš klamať. Nenechám sa tým viac spútať. Celá vaša sloboda teraz závisí od kroku viery. Môžete sa z toho dostať už dnes večer. Môžete sa z toho dostať v najbližších chvíľach tým, že sa vzdáte a odložíte všetko zúfalstvo a depresiu. Povedzte, Pane, odovzdávam ti to. Už s tým nebudem bojovať. Sláva Bohu. Už žiadne úsilie v tele. Viete, do akého veľkého víťazstva ma Boh priviedol? Tento týždeň som bol v biblickej škole a kázal som im o tom. O dôležitosti vzdať sa tela. Bol som úplne oslobodený od tela, keď som od neho nič nečakal. A keď ma už neprekvapovalo, aké je zlé, už ma moje telo nikdy neprekvapuje. Nečudujem sa, keď nepriateľ vstúpi do môjho tela a pokúša sa vniesť zlé myšlienky. Neprekvapuje ma, že občas stratím nervy, lebo telo vždy bude. Už ma nič v mojom tele neprekvapuje. A to je miesto, kde získate víťazstvo. Nie ste prekvapení, lebo už nechodíte v tele. Kráčate v Duchu Božom. Obrátiš sa k telu a povieš, telo, už ma neovládaš. Budem kráčať v duchu. Budem kráčať vo viere. Aleluja. Sláva Bohu. Len duchom ukrižujeme žiadosti tela, vierou v Ježišovo dielo. Sláva Bohu. Môžete ovládať svoj život mocou Ducha Svätého. Môžete mať kontrolu, ak odmietnete každú diablovú lož. Diabol vám vraví, že všetko stratíte? Poviete nie, lebo Boh sľúbil, že ma zachráni a postaví pred trón. Diabol vraví, že budete navždy v depresii? Choďte po lieky a žite na nich celý život. Nežiadam vás, aby ste teraz odložili lieky. Nerobte nič, čo vám Boh nehovorí. A je veľa ľudí, ktorí majú nedostatky v mozgu a podobne. A to je úplne iný svet. Ale teraz vám hovorím, ak nepriateľ vstúpil do vášho ducha, snaží sa vás prinútiť skryť sa v jaskyni, udržať vás vo vine, strachu a depresii, že nikdy nič nedosiahnete. Nie, Boh vás skúšal z dôvodu, lebo vás chce vyviesť. Tento raz budete silnejší ako kedykoľvek predtým. Teraz obstojíte a nepadnete, lebo vás previedol ťažkosťami. A jediné, čo ste robili, bolo, že ste mu verili. Išli ste do jeho slova a získali vieru obstáť. A povedali ste, Pane, nebudem o tebe pochybovať. Nebudem ťa spochybňovať. Budem spočívať v tvojej láske. Dnes som čítal v knižke o tom, ako sa uchýliť do Ježišovho náručia.
problémoch vylezte do jeho lona. Nechajte sa objať a zostaňte tam. Len tam zostaňte a dôverujte mu. Viete si to predstaviť? Priviň sa k nemu a zostaň v jeho náručí. Približ sa k Ježišovi, objím ho a nechaj sa objať. To je najbezpečnejšie miesto, aké poznám. V duchu a srdci sa priblíž ku mne a ja k tebe. Aleluja. Postavte sa, prosím. Nebeský Otče, viem, že si mi dal toto slovo. Niektorí tu, Pane, nechali strach ovládnuť ich. Depresia, vina. Pane Bože, príď Duchom Svätým a vyslobod ich. Pane, chceš, aby sa tvoj ľud v tebe radoval. Chceš, aby žili v pokoji a spočinuli v duchu. Nechceš, aby sme žili v nepokoji. Chceš nám dať pokoj a vieru, že si Pán vždy. Netrápme sa, len ťa milujme a slúžme ti. Ty sa postaráš o našu rodinu. Ty sa postaráš o naše problémy. Dáš nám múdrosť vedieť, čo robiť. Budeš viesť naše kroky. Ty nás povedieš. Ak ste tu dnes večer a posolstvo bolo pre vás, uznajte, že ak nie ste v poriadku s Bohom, chcem, aby ste prišli sem a napravili to. Ak ste utekali pred Bohom, chcem, aby ste prišli sem a ukončili svoj útek. Prestaňte utekať práve teraz. Ak ste tu dnes večer a niečo sa vymklo spod kontroly, nepriateľ prišiel so strachom, depresiou, čímkoľvek, čo sa vymklo spod kontroly, chcem, aby ste prišli sem a povedali: Bože, chcem, aby sa to dnes večer skončilo. Chcem slobodu. Boh k vám hovorí. Posolstvo je pre mňa. Hovoríte, príďte a nechajte Ducha Svätého dokončiť dielo, ktoré začal svojim slovom. Amen.